Ono, zabudne flašku na vrch. Poďme. Dobre, z ktorej strany má byť špagát, Mišo? Ono to špom otočíme, keď bude v jame. No to je dolaný. Počkajte. Popálite, držte to. Vlajkole. Ja mala 4 metre, ale aj Počkaj, počkaj. Bobe, vstup na to, nech to ide Počkaj, dole. Vstupte na to, chuji! Ešte. Naspäť to už len podrežené. Dobre? Daj. Do pohube dá. Držíš to? Dobre. Ale kam. Nejaký si vysoký je. Dobre. A to bolo stačiť. Počkaj, však to nehačtíte. Však to vieme. To bude mať. Počkaj, toď. Na ktorú stranu špagát? Technická otázka. To je jedno. Zaplašli 4 ľudí? Počkaj, Si fotil? Hej. Poď, Nie, kde máte one? Stav a hovorte rovno. Čo to je hlina? To je hlina. Ale ešte to. Miro. Alebo kde si? Aký kolipál dosť na utlačenie, čak to je. Mám, ty. Ale ešte tam dať anténu na signál. No. Počkaj, že si najprv vyvázime. Ale tam choďte. Čo si tam chceš, jak parabolu na celý? A ja mám krivé oko. Máme ja. Slávka, odťa buchači. Teraz medzi trochu hliny. Jaký to sme ešte nemali. Ešte som. Ešte sme boli. Už je Slávka? Dajte, či to tam bude. Tak kameň bude teda oveľa vyššie, jo. Neviem, ako to tam je. No, poď. Na kameň. Mišo, nie tam? Dobre, tak utláčaj. Dobre, teraz, dobre. Ešte Matej. Poď tu tedy do kopca na postav. No počkaj, keď to bude zase. Opatrne. No Mišo, teraz to prejdi tam nedávajte. Prejdi to Mišo, počkaj, skúška ešte. Počkaj, ty to zasypuj Mišo. kľud. Kriveň, doprava. To je kam? To je za tebu. To je vysoké. Kde Bober? Z tejto strany to vôbec nemám. Že Herkules dá do cechu, keď to ide. Doľava. Počkaj. Ó, tak bude hore, šikma väža. Môžem dať to? No jasne, môžeš. Tu kameň, aby nemali v čom sedieť. Doľava. Kde je Acelava? Však hovor, kúku chytí. Daj okuliare! Nemá to ísť tam? Matej, nie tam nemajú? Tam. Kúsek tu, tam. Poli. Oni to odkedy Ale hovoril, na keď. Nie, Lukas, teraz nie. Na tej strany taký tenší biak potrebujem, lebo to